Ondrej, ty si koho začal? Chlapcom na tréning treba urobiť. Idem, idem. Vodové štruktúrky. 4 pály dáme čisté voda. A niečo sa do... Tu je 5 máme až. Človeče, na malíži. Práca v servise spočíva v tom, ako kondiční tréneri sú zodpovední za nejaký ten fyzický výkon športovcov, strelecký, za strelecký. My sme zodpovední zase za tú materiálnu stránku, čiže kvalitný materiál, lyže. Tá práca vlastne spočíva ozaj v hľadaní toho ideálneho podmienok, pretože aj tu na Vlegrán máme už asi 4. typ počasia a snehu, takže vždycky niečo nové. Dneska nám padá nejaká mla, takže trošička sa to mení, ale nejak extra od včerajších podmienok to zase nie je, takže uvidíme. Máme dneska po 8 párov od pretekárov a tam hľadáme to, čo nám sedí najviac. Čo najviac funguje, či je tá tvrdá, alebo je mäkká. Podľa toho vyberáme stavbu lyže, podľa toho, čo nám padá z oblohy, aký je sneh, či je premrznutý, či je čerstvý, či je voda, či prší. Treba to fakt dôkladne vyskúšať, otočiť to na viacerých miestach, to treba poskúšať, čiže ono je to zdĺhavé, čiže pretekári by to samozrejme nestíhali. Takže my to spravíme teraz do 2, do 3 párov a oni si to potom už podľa seba doladia. Keďže sme 4 v servise, čo je tak, to je taký asi minimálny počet, čo sa dá spraviť aká taká kvalitná robota, tak sme rozdelení na 2 dvojice. Jedna dvojica sa zaoberá výberom pretekárskych lyží, druhá dvojica má na zodpovednosť vosky. Vhodná lyža, vhodný vosk a potom je športové spokojný. No, ak toto nejakým spôsobom nevíde, tak je problém robiť nejaké výsledky. Rád mám pohyb, rád vidím, ak moja robota má význam, teda naša má význam, že pretekári prídu a máme tú spätnú väzbu, že fajn, že fungovalo to, alebo že vidíme aj na tej trati, že tie lyže fungujú, že má tá robota význam pre nás, tak to ma tak teší, naplňa. Igor, nás nenatáča, máme trému. Nie sme herci. Ale ide to.